Slovenska, ale žije v Bratislave. 34-ročný maliar je veľký cestovateľ. Žil v Kanade, Amerike a Anglicku. Odkiaľ si priniesol veľa skúseností. Som hippisák, som rock'n'roll, mám rád rock'n'roll, som depešák, som buddhista, trošku stá. Z každého vidna som si niečo zobral. V Anglicku sa spoznal so Slovenkou, s ktorou sa tam aj oženil. Momentálne sú v rozvodovom konaní. Začali sme si prestali rozumieť a komunikovať. To bol náš najväčší problém, komunikácia. Berem to ako 7 rokov šťastného manželstva, radšej 7 rokov šťastného manželstva, ako 20 rokov byť nešťastný ženatý. Do reality show ide preto, lebo verí, že sa v ich vzťahu niečo zmení. Že možno mi to vráti manželku naspäť, hej? Jeho telo zdobí 18 tetovaní, ktorých je zároveň autorom. Jednu si uvedomujem pri tetovaní, čo som zažil, kde som bol, čo som prežil. A hlavne viem, že nemám sa povyšovať a nemám podmysovať ľudí, pretože nepoznám príbeh toho druhého. V Amerike začal drogovať. Je to určitá etapa v mojom živote, ktorá mi zobrala veľa, ale zase dala ešte viac. A už teraz som vlastne 10 rokov čistý. Štefan má rád zvieratá. Doma sa stará o psa, činčilu a leguána. Ktorá má preto, lebo ten vôbec nešteká. Hej, činčila sa neublíži nikomu ani leguána, takže preto tie tri druhý zvierat, lebo už mám s nimi skúsenosti a je to zaujímavé, že každý má tým, či je to ten plas, alebo tá myš. A všetci majú, a obsovi to sa nezapovedajú, to proste je zaujímavé na vašich kamarách. Bez sa si neviem, bez sa vyčiť, bez boxera nemeckého. Nikdy.